vole. Ty do oka mi to behlo. Fuj. Idem ešte raz. Dobre. Takže ja neviem, čo mám povedať, hovorím, ale som páčiš. Nazdar. Čau. Sa pozeráš. Ľudžidovú večeru. Vítaj. Týmto videom by som ťa chcel pozvať na... Čo to je pič? Ja som sa úplne dostal, bo ja sa musím pozerať do kamery. Nazdar. Týmto videom by sme ťa chceli pozvať na Kuzmický jam Vol 2, ktorý sa bude konať 20. mája, približne o nejaké 10. ráno a končiť budeme 5.7. večer. stretneme sa pred obecným úradom tuto v Kuzmiciach. Miesto odfotíme, dáme na Facebook, na event. Takisto vám pofotíme, potočíme nejaké spoty, na ktorých budeme skakať, ale to už budete vidieť v videu. Takže tešíme sa na vás, nezabudnite si zobrať dobrú náladu. A dúfam, že vás príde čo najviac. Čaute. Maj sa. Máme to, ne? To je najlepšia. Ideme skakať, aj keď nevieme skakať. Zanechaj odber, like alebo koment. Nazdar, týmto videom by sme ťa chceli pozvať na Kuzmický jam Vol 2, ktorý sa bude konať 20. mája, o 10. ráno začína, o 5. ráno večer skončí. O 5. ráno večer. Nazdar, týmto videom by sme ťa chceli pozvať na videopozvánku. To si nemohol povedať. Ty to idem ťa chcem pozvať na videopozvánku.